Volejbalisti Červenej hviezdy Bratislava hostili dnes boji o prvoligové body telovýchovnú jednotu Vítkovice hrá v tmavších dresoch. Bratislavčania začali dobre a v prvom sete viedli 9-3. Potom akoby uťal. Hostia sa poprvý raz ujali vedenia za stavu 11-10 a to bol signál k ich nadšenej hre, ktorá mala veľa znakov volejbalovej moderny. Tvrdá hra na sieti, spestrená blokmi, takticky účinná pohyblivosť v poli. Nečudo, že Vítkovice si nečakane ľahko poradili s favorizovaným súperom v jeho vlastnom hrade. Čeha Bratislava to je Vítkovice 0-3 po setoch 10-15, 9-15 a 12-15. A tu už sú ďalšie výsledky 5. kola. Liberec Českej Budějovice 3-0, Rudá hviezda Praha VŠ Praha 3-1, Slavia UK Bratislava Zbrojovka Brno 2-3. Hrali aj ženy. Tu sú výsledky VŠ Praha, Slavia UK Bratislava 0-3, KS Brno Červená hviezda Bratislava 0-3, Univerzita Olomouc Lokomotíva Liberec 3-2, NHKG Ostrava Rudá hviezda Praha 1-3.